Bem, čaute. Moje meno je Šandy, ja vás vítam v dnešnom videjku. Pri dnešnom videjku daj like, odber, koment a dnes si otvoríme, ktorý nám poslal Andrej Babka. Ideme na to. Čo sa tam ako prvé nachádza? Je film a tento film sa volá V obložení nepčiteľe Alien Saga. Veľmi pekne ďakujem. Ďalej, tu máme zase nový film a ten je Beowulf a možno tak. Ináč, tieto dve filmy majú dosť pekný dizajn. Veľmi pekne ďakujem. Ďalej tu máme hru a to je Scooby-Doo. Tentokrát je to prípad číslo 2. Čiže máme ešte niekde jedničku, neviem. Ďakujem. Ďalej, to už asi ako posledné, a toto je ja neviem, čo je toto tu. Sorry, ale neviem fakt. To není ako CDčko, ale čo tam obsahuje? Napríklad hry, alebo ja neviem. Ale veľmi pekne ďakujem za takúto vec. Ďalej v balíku sa nenachádza nič. Takže rekapitulácia, čo som dostal. Dostal som dve filmy. Potom tu dáme Páni máme, Scooby-Doo. Potom tu dáme Páni máme, počkajte, nejaký zip, ale neviem, čo to je. Takže veľmi pekne ďakujem. Toto videjko je už u konca. Ak sa ti videjko páčilo, zanechaj tu like, odber, koment. Po prípade Andrej Babka ešte mi napíš, čo znamená toto tu, kde sa to absolútne dáva, pretože netuším. Ale veľmi pekne ďakujem. Som veľmi rád, že som dostal takéto darčeky. A tieto hry, filmy a toto tu ma veľmi potešilo a veľmi sa mi to páči. Ak si tu nový, daj tu odber. Čau.